Záleží nám na tom, kam táto krajina smeruje. Aj vďaka vám sa môžeme pýtať na témy, ktoré hýbu Slovenskom. Ďakujeme, že nás podporujete s predplatným Refresher Plus. Vítajte vo Face to Face, v relácii, kde začneme pri politike a skončíme pri lifestyle. Pozvanie do redakcie Refresheru dnes prijal minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Ivan Korčok. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pán minister, včera Vladimír Putin mal televízny prejav, v ktorom v podstate oznámil, že uzná nezávislosť regiónov v Donbase, Donetsk a Luhansk. Nasledovali aj presuny vojenských jednotiek na toto územie. Čo sa to stalo a je toto už vojna? Stala sa veľmi vážna vec. Veľmi vážna vec pre nášho najbližšieho suseda Ukrajinu, veľmi vážna vec pre Európu a samozrejme tým pádom aj pre Slovensko. Ide o dve veci. Poprvé bolo hrubo porušené medzinárodné právo. To sú základné princípy, ktoré sú v charte OSN, ktoré jednoznačne hovorí, že sa nesmie štátom hroziť silou ani pod hrozbou sily útočiť na ich územnú celistvosť. To sa stalo Ukrajine už druhýkrát po roku 2014. Čiže je to porušenie medzinárodného práva. To je Biblia, ktorá je tu porušená. A druhá vec, veľmi správne ste pripomenuli to, čo ja považujem za dokonca rovnako dôležité a rovnako závažnejšie, a to je samotný obsah prejavu prezidenta Putina, ktorý, keď od toho dáme nabok všetky ostatné veci, dal jedno základné posolstvo, a to je spochybnenie vôbec samotnej existencie Ukrajiny ako štátu a vôbec existencie Ukrajiny ako národa. On povedal, no, že to je nejaká kreácia leninovského ťaženia. Áno, ja to nechcem ďalej komentovať. Ja to skôr každému odporúčam, kto sa trochu zaujíma o politiku, aby si to naozaj vypočul, ako závažné je toto spochybnenie vôbec existencie iného štátu. Podľa môjho názoru to jednoducho nemá miesto v 21. storočí, aby niektorá iná krajina, v tomto prípade Ruská federácia, si osobovalo právo vyslovať súdy nad existenciou iného štátu, ktorý je uznaný všetkými štátmi vrátane Ruskej federácie. On tam hovoril o akýchsi historických nárokoch. Ak sa toto bude akceptovať, je to nebezpečný precedens aj pre Slovensko, ktoré tiež historicky bolo súčasťou akéhosi veľkého Maďarska. Nemôže to vzbúriť v budúcnosti nejaký precedens zo strany možno politikov, ktorí by sa snažili o revíziu Trianonu nebodaj? No, samozrejme, že toto je mimoriadne závažné, pretože tu sme svedkami toho, že v roku 2022 niekto vyťahuje historické interpretácie, na ktoré, ale však každý má právo, každá krajina nejakým spôsobom vníma svoju históriu. Ale ak z toho robíte dôsledky v podobe toho, že spochybníte hranice, že chcete zobrať kus územia, tak to smeruje presne tam, bohužiaľ, kde hovoríte, že sa tu začne na základe histórie rozoberať celý poriadok, lebo nezabudnime, že Európa je postavená tak, že takmer každý národ, takmer každý štát bol v histórii modernej, novodobej, staršej súčasťou niečoho iného, ale my sme sa po druhej svetovej vojne dohodli, že s touto históriou sa naučíme nejakým spôsobom žiť. Povedali sme, budeme žiť podľa určitých princípov. A mali sme dojem, že po roku 1989 je toto uzatvorená kapitola, ale ukazuje sa, že v prípade Ruskej federácie účelovo používa takúto historickú interpretáciu, ktorou spochybňuje celé usporiadanie v Európe. No a je toto už vojna? No je to samozrejme vojenský akt. Pochopiteľne áno, veď ak bez súhlasu štátu prekročia hranicu ozbrojené sily iného štátu, a toho sme boli svedkami bezprostredne po teda vykonaní toho aktu uznania, no tak to je niečo, čo uvidíme, či prerastie do ďalšej vojenskej konfrontácie, ale chcem to povedať rovno. Ukrajina má nie že právo, ale povinnosť sa brániť. To je ukrajinské územie. To nie je tak, že na Donbase zasahovala Ukrajina, ako keby zasahovala na území iného štátu. Ona sa stará o bezpečnosť na teritóriu, ktoré jej patrí. A toto bolo spochybnené a nasleduje ešte raz vstup cudzích vojsk. Z toho, čo ste sa od včera večera možno dozvedeli, určite máte oveľa viac informácií, akými disponujeme my. Očakávate možný protiútok zo strany Ukrajiny, že sa pokusí dobiť to územie späť? Ja chcem povedať jednu vec a vysoko oceniť, že nielen teraz, ale aj vlastne po celý čas, odkedy k tejto konfrontácii prichádza,
A to nie je len od novembra, decembra minulého roku, keď sme videli to navyšovanie vojenských pozícií, ale to je už takto pred rokom to začalo. Sa správa Ukrajina veľmi zdržanlivo. Veď si ešte raz uvedomme, prichádza o svoje územie, už prišla o Krym. Teraz je tu reálna hrozba, že bude odtrhnutý ďalší kus územia. Toto je presná situácia, kde chcem citovať generálneho tajomníka OSN, Guterresa, ktorý dnes v noci povedal, toto je jasné porušenie princípov OSN, charty OSN a medzinárodného práva. To zakladá pochopiteľne nárok štátu sa brániť. No a k tej mojej otázke, myslíte si, že sa teda bude brániť, že sa teda pokusí o nejaký protiútok? Ja neviem, či to bude protiútok. Nechcem špekulovať v tejto chvíli. A viete aj, prečo nechcem špekulovať? Povedal som to aj dnes na tlačovej konferencii. To je vážna vec, ktorá sa stala. Prekročila sa červená línia. Ale stále je tu na našej strane naozaj apel a aj nádej určitá, že toto sa tu zastaví. Vrátime sa k rokovaciemu stolu a nie je absolútne sporu o tom, že príde odpoveď, o tom sa môžeme tiež baviť v podobe sankcií západu. To sa môžeme baviť, ale toto nemôže zostať bez odozvy. Inými slovami, Ukrajina má úplne legitímne právo sa brániť. Ako sa rozhodne, to je samozrejme na Ukrajine. Obávate sa možno, že sa Vladimír Putin nezastaví a pôjde ďalej? Je v hre stále možno frontálny útok, ktorý by zahŕňal aj pokus o obsadenie Kieva? Takto celá nestabilita, vyhrotenie situácie až do bodu, kde sme sa dostali, je preto, lebo jednoducho nie sú známe pohnutky a nie je známy akoby konečný cieľ toho, čo sleduje Ruská federácia. Dnes vieme, že vojensky zabrali tú takzvanú líniu dotyku, tam som bol pred 2 či 3 týždňami na Donbase, to znamená, to nie je celá oblasť Donecka a Luhanska. Ale ja vám v tejto chvíli neviem vylúčiť vôbec nič. Pretože tak ako nikto nečakal, že Krym v roku 2014 bude obsadený a anektovaný, ja som ešte včera na rokovaní ministrov zahraničných vecí povedal to, že ja si neviem nájsť logiku politického konania prezidenta Ruskej federácie. No to som sa chcel spýtať, že čo tým akože sleduje? No nevidíme do neho. V každom prípade je to krok, ktorým hádže zo stola Minské dohody, to je ten pokus, ako vyriešiť konflikt na východe. On, tie vzťahy, ktoré sú mimoriadne poškodené so Západom, s Európskou úniou a s Alianciou, on naďalej hovorí, že jednoducho on nechce mať s nami vzťahy založené na rešpekte. Jednoducho, a to, čo je najpodstatnejšie, spochybňuje existenciu svojho vlastného suseda, ktorého uznal ako nezávislý štát. Keď toto dáte do jedného koša, tak tie pohnutky sa snažíte čítať a oni neveštia nič dobré. A to, čo sme videli, minimálne časť týchto pohnutok, ktoré neveštia nič dobré, to sme videli v noci. Vy ste dnes ráno, ako ste už načrtli, avizovali sankcie, ktoré prídu od Európskej únie. Väčšina ľudí, ktorá bude pozerať tento rozhovor, už pravdepodobne budú asi aj známe. Keď hovoríte, že sa rozhodne ešte dnes, tak čo môžeme očakávať? V akej podobe tie sankcie budú? O zhruba hodinu začína mimoriadne rokovanie ministrov zahraničných vecí. My to, aký je obsah týchto sankcií, samozrejme vieme. Oni sú pripravené, sú odsúhlasené, ale dovolte mi v tejto chvíli ešte nekomunikovať verejne skôr, ako sa my, ministri zahraničných vecí, rozhodneme na tomto rokovaní. Ale budú to sankcie, ktoré pochopiteľne musia mať dopad na aktérov. A môžem naznačiť, že budú mať aj na citlivé sektory ruskej ekonomiky a ruského hospodárstva. Budú drsnejšie ako tie, ktoré platili doteraz? Viem si predstaviť, že ak by toto nemalo byť konečná z hľadiska tej vojenskej invázie, tak tie sankcie budú bezprecedentné a pôjdu oveľa ďalej ako v prípade Krymu a Donbasu. Sú v hre aj sankcie, ktoré by možno zakazovali pohyb niektorých ruských občanov po území Európskej únie? Vylúčené nie je nič. A samozrejme, toto je jedna z vecí, kde je zákaz vstupu, zmrazenie aktív a tak ďalej. To sú, teraz nehovorím konkrétne, ale to sú špecifické nástroje, ktoré sa pri sankčných režimoch používajú. Prezident Biden vyhlásil, že budú nasledovať sankcie, ktoré sa budú uplatňovať ale na tie separatistické regióny. Tieto, o ktorých hovoríte, vy sa teda budú vzťahovať na celú Ruskú federáciu a mal by k takému kroku pristúpiť podľa vás aj Washington? Takto dôjde k synchronizácii týchto sankcií. Medzi Európou a Amerikou. Európou a Amerikou, jednoznačne. My komunikujeme celý čas, odkedy sme videli, že to môže mať bohužiaľ takúto dramatickú formu, tak to je veľká komunikácia úzka s americkými partnermi.
ten prvý balík sankcií, ak chcete, zákaz obchodovania, investovania, finančných transakcií s týmito separatistickými entitami, to ja vnímam ako, ako prvý bezprostredný krok, kde stále je priestor na diplomáciu, na diplomáciu za predpokladu, ešte raz, že nebudeme mať absolútne žiadnych pochyb, že ruská strana toto, čo urobila, tým končí, aby sa tým nechal priestor pre diplomáciu. Ja dúfam, že v momente, keď sa bude toto vysielať, ešte stále bude šanca na rokovanie dvoch ministrov zahraničných vecí, Blinkena a Lavrova, lebo tu stále tu treba mať pre Boha živého rozum v tejto situácii. Vojenské riešenie tu nemá priestor. Je absolútne nepriateľné, aby takýmto spôsobom sa riešili to a nezabúdajme, že ruská strana rieši svoju bezpečnosť. Ale veď ona pritom popiera základný princíp nedeliteľnosti bezpečnosti. To je to, že poviem, ja nemôžem si moju bezpečnosť riešiť na úkor tvojej. Ale už vôbec ju nemôžem riešiť tak, že si poviem, dobre, tak moja bezpečnosť je vyriešená, ja ti zoberiem kus územia. Veď toto je to, čo popiera Ruská federácia. To, čo my hovoríme, že vráťme sa k rokovaciemu stolu, ale odveta za toto, čo sa stalo, musí prísť. To nie je tak, ako keď krčme dostaneš medzi dverami a teraz povieš, tak ďakujem pekne, sklopím nos, lebo dostaneš znovu. Čiže na toto odpoveď príde. Ale či pôjdu tie sankcie naozaj ešte ďalej, a na to sme pripravení. Oni sú odsúhlasené. To má v rukách ruská strana. Ukázali sa podľa vás historicky tie sankcie ako efektívna zbraň proti takémuto konaniu? No pozrite sa, toto je samozrejme téma, ktorá... Ona je úplne legitímna, pretože sankcie nie sú samoučelné. To nie je tak, že jedného dňa sa zobudí niekto v Európskej únii a povie si, tak dobre, nemám čo robiť, tak zavesím sankcie voči niekomu. Tak nie je. Sankcie sú politický nástroj, ako donútiť partnera k zmene správania. Ja viem, že na Slovensku, bohužiaľ, sa s tým urobila nesmierne nezodpovedná pokrytecká politika, keď sa hovorí na prvom mieste, sankcie nám škodia. No veď áno, majú zásah, musia mať dopad aj na nás, lebo limitujete niečo. Povedal aj človek, ktorý vás nominoval do funkcie. Áno, povedal to aj Richard Sulík, nepovedal to dobre, lebo nedopovedal tú vetu, ale ja chcem povedať aj to, že tie sankcie napriek tomu, že Krym je naďalej legálne súčasťou Ruskej federácie, čo nikto neuznáva, mimochodom. Oni nezmenili správanie Ruska. To je síce pravda. Ale viete, aj v politike, aj v zahraničnej politike existuje niečo také skoro akoby morálny rozmer, že ty nemôžeš nechať veci tak, ako sú. Čiže je to skoro o ohradení sa ako o protiútoku? No nie, no je to náš jasný postoj k tomu, že to je neakceptovateľné. Viete, tá otázka je naozaj dobre položená. Ja nemám na to úplne takúto jednoduchú odpoveď, lebo aj ráno sa ma pýtali, dobre, však dáte sankcie a Rusi robia aj tak, čo chcú. No veď, ale to už sú potom ultimatívne veci, lebo po sankciách už prichádzajú naozaj že veľmi tvrdé odpovede a tá odpoveď, ja nechcem ju ani nejakým spôsobom verejne komunikovať, by prišla v úplne inej forme, keby sa náhodou ruský prezident rozhodol zaútočiť na územie NATO. To je aj územie, ktorého súčasťou sme aj my. Tam platí článok 5, útok na jedného je útok proti všetkým. V tejto chvíli Ukrajina je krajina, ktorá je mimo aliancie, preto sa jej pomáha tak, aby bola schopná sa brániť. No a ako jej pomôžeme my, teda okrem tých sankcií? Čo môžeme my urobiť pre Ukrajinu? Viete, ešte raz, ani tie sankcie v princípe, nechcem ich... Dobre, ale tie už sme prešli. Teda protežovať tak, že oni pomáhajú Ukrajine. To je odpoveď na niečo, čo je nepriateľné. Ukrajine, samozrejme, poprvé, snažíme sa Ukrajine pomôcť v tom, čo ona sama chce. Ona chce byť súčasťou nejakého slobodného spoločenstva, preto sa jej pomáha pri transformácii. Ja viem, že dnes to môže vyzerať čudne, keď je ohrozené jej územie, ale toto je kľúčové pre Ukrajinu. Mimochodom, toto je kľúčové aj pre Ruskú federáciu, ktorá vidí, že Ukrajina sa môže vybrať z hľadiska toho, ako spravuje vlastnú spoločnosť. Vieme povedať niečo konkrétne, čo vláda Slovenskej republiky poskytne ukrajinskej strane? Tak ja vám poviem, že sme súčasťou napríklad schválenej pomoci 1,2 miliardy. To je pomoc, vlastne finančná pomoc Ukrajine. Prečo? Lebo Ukrajina dnes, poprvé, obrovský útek kapitálu z Ukrajiny. Ja keď som bol na Ukrajine, mi to povedal premiér aj prezident Zelenský, len v decembri odišlo z bankového finančného sektora na Ukrajine 15 miliard. Toto pokračuje. Ukrajina má obrovský problém na finančných dlhoch si požičať peniaze. Čiže áno, aj Slovensko je súčasťou toho balíka, kedy 1,2 miliardy smeruje na podporu vôbec finančnej existencie Ukrajiny. Ako viete,
Hneď ako sme boli na Ukrajine, keď mi tam povedali ukrajinskí partneri, že potrebujú odmiňovacie systémy, do týždňa sme schválili takéto dva odmiňovacie systémy. Ja si myslím, že dnes nastáva aj nová situácia, čo sa týka vojenskej pomoci. Nechcem teda hovoriť dopredu, ale Ukrajina je dnes napadnutá. Čiže je v hre, že budeme dodávať Ukrajincom zbrane? Z môjho pohľadu je to legitímna otázka, ktorá je na stole. A aká bude odpoveď na tú otázku? Dodáme tie zbrane? Ja to nebudem, zo všetko úctou, to ja nemôžem riešiť tu na tejto pôde, ale budem to riešiť tam, kde sa to riešiť má. To je na stole vlády Slovenskej republiky. Uh-huh. Očakávate, že sa po tomto kroku zmení možno troška vajatavý prístup Francúzska alebo Nemecka? Nemci už oznámili, že pozastavujú certifikáciu toho Nord Streamu. Je to dobrá správa? Ja si myslím, že to je po A. Na začiatku, po nástupe novej nemeckej vlády, bola taká neistota ohľadne toho, že ako sa k tomu postaví nemecká vláda. A pochopiteľne, nemecká vláda sa nemôže čudovať, že projekt, ktorý je na úkor Ukrajiny, projekt, to znamená Nord Stream 2, pretože obíde Ukrajinu. Keď sa tak rozhodne Ruská federácia, tak obíde Ukrajinu. Projekt, ktorý nejakým spôsobom neznižuje našu závislosť na dodávkach plynu z Ruskej federácie, je vnímaný kriticky. On je vnímaný kriticky aj nami, Slovensko robilo. Takže nemecká vláda sa nemôže čudovať, že bola tak povedať hneď na rane s otázkou, a čo s tým spravíte. Vajatavý, nevajatavý, ja to považujem za veľmi zásadné rozhodnutie, ktoré bolo teda komunikované dnes, že sa nebude dokončovať certifikácia Nord Streamu. Podľa môjho názoru Nemecko ukázalo, že v momente, keď je tu kritická situácia, dramatická ona je, no tak vie siahnuť aj po takýchto skoro ultimatívnych opatreniach. Nehrozí, že toto je opatrenie, ktoré bude dočasné a keď sa ten konflikt možno znova zamrazí, tak sa opäť obnoví ten Nord Stream? Viete čo, nechcem uniknúť od toho, že neodpovedám na otázky, keď bude, čo bude. Dnes vnímam ako mimoriadne závažné rozhodnutie, ktoré bolo komunikované z nemeckej strany, práve toto. Čo toto znamená pre Slovensko? Môžeme očakávať, že NATO tu posilní teda tie jednotky, o čom sa už diskutovalo v ostatných týždňoch, predsa len máme už vojenskú agresiu za hranicami, čiže môžeme očakávať nejaký prísun vojakov NATO na našu východnú hranicu? Teraz trošku sa zahrám, ja, že budem sa chytať za slova. Viete, to je celý problém, nie celý, ale časť problému, ako vnímame my vôbec, že sme súčasťou NATO, že veľmi často počúvame, že ako keby to bol iný svet. Ja keď počujem opozíciu, ako rozpráva, no veď my sme členom NATO, máme tu článok 5 a keď bude treba, no veď tak nás môžu chrániť. Toto je, pán moderátor, to je absurdné. A to je v tej začiatku vašej otázky, že či NATO tu posilní. Chcete povedať, že my sme NATO? Chcem povedať, že NATO urobí presne to, čo je dôležité pre obranu všetkých spojencov a dnes je nevyhnutné na tomto východnom krídle, ktorého súčasťuje Slovensko, to mať bulletproof, to mať nepriestrelné, ak chcete z hľadiska maxima toho, čo môžeme urobiť. To je prvá vec. Opozícia reaguje tým, že vojaci nie sú predsa v Užhorode. Vojaci nie sú v Užhorode? Áno. Inak povedal, že vojna je až na Donbase. No veď to je absurdné, ja neviem, pravdepodobne. Áno, veľmi, veľmi dobre ste to pripomenuli, lebo jeden žasne pri tom, čo počuje naozaj na Slovensku. Ja mám pocit, že stále... Alebo sme sa ocitli tam, kde sme sa ocitli, ja to nazývam taká dezorientácia. Sme takí pometení z toho, že kde patríme, kto je náš spojenec. Nádej vlastizradca, ja som vlastizradca za to, že chceme spoluprácu s krajinou, ktorá garantuje našu bezpečnosť. A teraz aj pri tejto Ukrajine, to je stále tak, že sugerovávame ľuďom, že jedinou našou úlohou je takto natrčiť ruku, a dovoliť tým ostatným, aby sa uráčili a nás bránili, alebo ak chcete dať si ten náš širák na hlavu, schovať sa, keď to celé prehrmí, tak potom my vyjdeme víťazoslávne von a povieme, OK, veď sme vám vravili, že sa do toho nemotajme. Hrozne nezodpovedné. O čom to tu rozprávame, ak je porušené medzinárodné právo, veď to je niečo, čo sa nás bytostne dotýka. Dobre, späť k tej otázke, teda očakávate, že NATO sem bude viac jednotiek na našej východnej hranici? Ja si myslím, že toto je moment, kedy je absolútne nevyhnutné, aby sa urobili všetky opatrenia a neviem si predstaviť, povedal som to pred 3 týždňami, mám dokonca pocit ako prvý, že by som považoval za absurdné, aby v tejto chvíli Slovenská republika nebola medzi tými, kde bude nejaký kontingent spojeneckých vojsk.
Veď je to absurdné. Vieme si to predstaviť, že ako to bude vyzerať, koľko ich bude napríklad. Alebo čo je také číslo, by bolo normálne k danej situácii? Áno. Ja s týmito číslami nebudem šermať, lebo viete, ono to má aj operačný charakter nejaký. Samozrejme. Toto rieši ministerstvo obrany. Ale len si zoberte tú dimenziu. Je ich 5000 po Balti. Teraz ich je tuším 5000 alebo trošku viac. V Poľsku 1000 v Bulharsku a budú v Rumunsku. Veď to sú zlomky. To sú smiešné počty oproti tomu, že čo je na východnej hranici. Ale ešte raz, hlavne pre Slovensko, pre našich občanov, to nie je, že NATO sem príde a teraz nám oznámia, že tam bude to alebo ono. Toto je celé rokované s nami, s ministerstvom obrany, a keď si povieme, že my by sme chceli, aby bola tzv. Leading nation, lebo tam je vždy jeden štát, napríklad v Lotyšsku je to Kanada, a pod ich velením je aj náš kontingent. A keď si povieme, že to bude krajina X a ona bude súhlasiť, tak sem príde na Slovensko a bude sa tu budovať takýto kontingent, ktorý nemá nič iné za úlohu. Len robiť to, kvôli čomu sme v alianci. A je to teda otázka najbližších dní? Rokovalo sa o tom minulý týždeň na rokovaní ministrov obrany NATO, ktorí dali pre plánovačov aliancie zelenú, povedali robte. Ja si myslím, že ten horizont toho, kedy príde formálne rozhodnutie, je maj tohto roku. A viem si predstaviť, že to bude skôr. Vzhľadom na situáciu, ktorá sa dnes vyvrbila. Rozumiem. Ukrajinci tvoria na Slovensku početnú menšinu a tu sa otvára otázka, ako pomôžeme tým jednotlivým Ukrajincom, ktorí teraz s veľkou istotou budú utekať pred vojnou. Sme my pripravení prijať nejakých migrantov z Ukrajiny? No, viete, úprimne, tú otázku si kladiem aj ja. Tú otázku si kladiem ja preto, lebo nemôžem nevidieť, aké je celkové nastavenie voči migrácii na Slovensku. Ja to rešpektujem, že tu je konsenzus naprieč politickým spektrom, teraz to zjednoduším trochu, ani noha. Áno. A vieme, v akom tom kontexte to bolo, v 2015, cez Severnú Afriku. Áno, a tam sa pridávala východu, aj značná dávka rasizmu, treba absolútne povedať. Absolutne, z môjho pohľadu neakceptovateľná. Z môjho pohľadu neakceptovateľná, pretože sa tu jednoducho s tým vytlkali politické body. Oni sa vytlkajú dodnes, chcem to tak povedať. No len teraz nás môže dobehnúť situácia, že no počkaj, a teraz keď na tých hraniciach bude 50 000 alebo 100 000 Ukrajincov, tak my povieme čo? Ani noha, keď tvrdíme, že to je ohrozenie nášho suseda, keď je úplne zreteľné, že tí ľudia neutekajú ako ekonomickí migranti. Tak ako to mnohí argumentovali, mimochodom aj správne. V 2015. Už sa nemôžeme sťažovať na to, že to je iná kultúra. Že to je iná kultúra. Ja si myslím, že tu nie je absolútne sporu, že pomôcť musíme, veď my vieme ešte jedno, že veď tí Ukrajinci, oni utekajú, aby utekajú. Eventuálne budú utekať, uvidíme. Aby zachránili svoje životy. Ja to považujem za jednu z najväčších traum, keď niekto musí opustiť za takýchto okolností svoje obydlie. Však každý jeden z nich, prvé, čo bude chcieť urobiť, je vrátiť sa domov. Ale v tejto chvíli nás, podľa môjho názoru, trochu dobieha to perfidné heslo ani noha. A ja nie som slnečka, ktorý presadzuje, aby sme otvorili Európu naozaj pred všetkými, pred tými, ktorí tu hľadajú ekonomický život. Žiť v Európe, to nie je ľudské právo. Ale otočiť sa chrbtom v situácii, keď niekomu ide o život, to nesvedčí o tom, že sa búchame do prs ako kresťanský národ. Ktorý v prípade, že teda budú 10 000 migrantov na východných hraniciach, budete vy presadzovať na vláde, aby sme aspoň časť z nich zo Solidarity prijali? Ja si myslím, že my musíme pustiť jednoducho ľudí dovnútra z dôvodu, o ktoré hovorím, z dôvodu toho, že nás viaže medzinárodné právo, veď to tiež nie je založené na vode, ale to je o tom, že jednoducho, samozrejme, bude všetko bezpečnostne posúdené, budú posúdené naše kapacity, ktoré máme. Ale ja toto vnímam naozaj ako taký dôležitý moment sebareflexie v tej bezpečnostnej oblasti. Motáme sa, nevieme, kde patríme, ale tak trochu aj v tom, že či sme teda pripravení pomôcť. Vy už ste načrtli to motanie sa. Bol veľmi známy prieskum pre televíziu Markiza, ktorý hovoril, že za to napätie môžu, 44% sa myslím, že vyjadrilo, že môžu Američania a NATO. Dúfať, alebo myslíte si, že po tom, čo sa stalo včera večer, že sa to možno začne meniť? A čo vidíte za tým, že Slováci možno aj zabúdajú na tých 20 rokov ruskej okupácie?
Najprv k tomu prvému, že teda tých 44% vníma, že to je Západ, zodpovednosť za provokácie a tak ďalej. Musím vám povedať, že mňa to neprekvapilo. Mňa by prekvapilo, keby to bolo inak. Pretože v tejto veci, veď som viedol rokovanie o vstupe do NATO. Viete, ako sme mali verejnú mienku, keď sme vstupovali do NATO pod 30%? Pod 30% v roku 2004. Už sme na to zabudli. 2002. No, v NATO sme 18 rokov. A vidíte, že za tú dobu sa tá verejná mienka v prospech aliancie upevnila, ona je solidná väčšina za členstvo NATO, ale za ostatné roky, vidím to za takú 10-ročnicu, sa tu neuveriteľným spôsobom manipulovalo, neuveriteľným spôsobom sa hralo na emócie. Na prítomný, teda to rovno povedať, na prítomný antiamerikanizmus, ktorý je naozaj, že s ktorým sa hrali politickí predstavitelia až tak, že v momente, keď my sme donesli sem obranú dohodu z NATO, to je ako keď vedro krvi vylejete do oceána, kde sa to hemží žralokmi. Presne toto sa stalo. V tom, čo tu bolo zasadené, tak my sme do toho dali proste takúto vec, ktorá sa dala emočne uchopiť a preto v kombinácii naozaj aj s tou Ukrajinou, v kombinácii s tým, čo ja vnímam a čo nazývam taký ten romantický, proslovanský nejaký sentiment, ktorý tu máme, no a výsledok máte. Viete, čo ma na tom vyrušuje? Že ľudia nedomýšľajú dôsledky. Ľudia nevedia, čo to je, že žiť teda ako súčasť Západu, lebo my to dennodenne žijeme. Ale máme tu nejakú romantickú predstavu, ako keby sme predsa len mali duchovno, eticky patriť niekde inde. A politika s týmto neskutočne to chytila, zapače si a neskutočne na tom vytlkali politiky. No čo sa s tým dá robiť? No tak s tým sa dá robiť to, a to sa dostávam teda k tej druhej časti. Pre mňa to je naozaj toto zlomový bod. Musím povedať, že my by sme mali byť tak trochu vďační Ukrajincom, ktorí chudáci sú v tejto situácii na prahu vojny, prichádzajú o územie, ale kedy sa už nám majú otvoriť oči na Slovensku, ak nie v tejto situácii, keď vidíme nášho suseda. My ešte raz, paradoxne, ako by sme mali byť trochu vďační za to. Uh-huh. A ja si myslím, že my celú túto vec neotočíme na základe toho, či mnohí chodia. Urobte kampaň informačnú. Nie, pán moderátor. My musíme mať poprvé jasné politické postoje. Veď ja som na tom hrozne prerobil z hľadiska nejakej dôveryhodnosti aj popularity s tou dohodou o Spojených štátoch. Ale ak bude politika len o tom, Nemci majú také pekné nach ten Munderreden, to znamená, že ľuďom sa pozerá, že čítaš im spier, čo chcú vidieť, tak to môžeme zabaliť celé. Sú situácie, kedy musíte urobiť veci, ktoré sú relatívne nepopulárne, ale sú dobré pre krajinu. Toto je moja odpoveď. Pomenovávajme veci. Od dnešného dňa to vidím ako príležitosť na nejakú aj vnútornú mobilizáciu, aby sa pýtali možno aj tí, ktorí sa cítia trošku zahnaní do kúta. Pýtajte sa prosím tých protagonistov, tí, čo vypúšťajú tie holubice mieru, veď sa môžu hanbiť za to. Pýtajte sa ich, čím sa previnila Ukrajina? Čím sa previnila? Svojou existenciou a tým, že povedali, že ľudia chcú spolupracovať bližšie so slobodnými krajinami, napríklad v rámci Európskej únie. Ja si myslím, že musíme oveľa viac hovoriť s ľuďmi. Ja verím tomu, že budem aj ja môcť viacej cestovať po Slovensku. Ja chcem, aby som sa mohol rozprávať s mladými ľuďmi. Aby som sa mohol rozprávať naozaj že s tými, ktorí to vidia inak. Toto je jediná cesta, ale neotočíme to ani jednou, ani informačnou kampaňou a neotočíme to ani za rok. To, čo sa tu manipulovalo 10-15 rokov, to bude trvať. Vráťme sa k veľmi nedávnej minulosti. Začiatkom februára sa teda schvaľovala obranná dohoda, ktorú už ste spomenuli. To, čo sa počas toho dialo v parlamente, sa nedá asi nazvať inak ako cirkus. Ako sa vysvetľuje našim partnerom, najmä Ukrajincom, napríklad to, čo sa stalo s tou vlajkou? V akej pozícii ste vtedy vy ako minister zahraničných vecí? Ako na to reagujú oni? No, viete čo? Mne sa to stalo počas prijatia u prezidenta Zelenského na Ukrajine. A keď som vyšiel von, tak mi moji kolegovia ukázali ten incident, ku ktorému došlo. Pozrite sa, v diplomácii, veď to práve je na nej možno
možno to, čo mne tak strašne chýba v politickom živote, že aj keď dojde k takýmto neprístojnostiam, neakceptovateľným veciam, tá druhá strana to neurobi tak, ako to je zvykom u nás na domácej politickej scéne. Že vám vynadá, prepáčte, teda, že to poviem ako sviny do hrantu. Ale jednoducho vy viete. Čiže nekričal na vás nikto. No určite nie. Ale zase mne kázalo ten elementárny pocit zodpovednosti ako predstaviteľa Slovenskej republiky povedať, prepáčte, toto sa stalo. Ale viete, to nebola len ukrajinská vlajka a ten incident. Pošliapanie cti susedného štátu a symbolu susedného štátu. Ale počas tej debaty, ja som to aj niekde povedal, oni, tí protagonisti toho besnenia okolo zmluvy, toho, že vlastizradcovia, toho, že dneska Janovi Benčíkovi búchajú extrémisti na toto na dvere, Laurenčíkovi a ďalším. Ale my sme sa vysmievali do tváre Poliakom. My sme sa vysmievali do tváre Maďarom. Teraz si predstavte, že toto dianie, kde tieto veci sú označované ako vlastizrada, vnímajú tie krajiny, ktoré majú túto dohodu pouzatvárané. Oni sa povedali, že čak tí Slováci sú nejakí iní. Oni sú z inej planéty. A ja sa chcem postaviť voči tým, ktorí zo Slovenska chcú spraviť inú alebo čudnú, necivilizovanú krajinu. My sme pluli do tváre našim spojencom vlastným. Tá Ukrajina a vlajka, to už bol len vrchol. Veď prepáčte, tam jeden z tých hrubokrkých si utieral nos do slovenskej vlajky. Je toto normálne? Je v tomto podľa vás naša opozícia taký unikát, že nedržíme spolu ani v tých zahranično-politických témach? Oni nie sú unikát. Oni sú trapní a zároveň sú nebezpeční. Oni sú trapní, lebo oni zapierajú sami seba. Unikát v tom zmysle, či to vidíte aj v iných krajinách? No toto, to vám môžem povedať s plnou vážnosťou, toto, čo usporiadali u nás okolo otázky bezpečnosti a obrany, to sa neudialo nikde. Ale že absolútne nikde. Nikto si nedovolí z opozície v demokratických štátoch takto hazardovať s témou, ktorú ja považujem za tabu téma. Lebo my sa tu môžeme prieť o to, dokonca nám môže nakladať, a aj to robí opozícia, a nerobí to vôbec neúspešne, dávať nám pokrku za to, ako vládneme, ako robíme chyby vo vládnutí. Tak to je legitímna práca opozície. Naháňajú nás tu za mnohé témy. Ale moment. Tá opozícia vyzametala s týmto štátom ako s handrou po zemi, čo sa týka jeho existencie, jeho suverenity, bezpečnosti a obrany. S týmto sa jednoducho toto nerobí. A z tohto pohľadu sú nebezpeční. Nie sú, oni sú slovenský unikát. Oni sú slovenský unikát, ak chcete. Ale oni sú hlavne trapní. Lebo zapierajú sami seba. Sú ochotní vám tvrdiť do tváre, že to, za čím stáli, ale to nie je ten zásadný argument, je teraz proti štátu. Veď jeden poslanec, ktorého meno sa nevyslovuje, pred 5 dňami napísal, že nebude žiadna invázia na Ukrajine, ale bude tu vstup amerických vojsk. Myslíte Lubaša Blahu? Myslím taký zjav v politike, ktorý je schopný zaprieť úplne všetko. A toto je niečo, čo je absolútne nepriateľné. Toto je hazard. To je hazard so Slovenskou republikou. Je hazardom aj to, čo robí v posledných týždňoch a mesiacoch generálny prokurátor Maroš Žilinka? Jeho kroky ste museli... Ja to nebudem nazývať hazardom. A viete čo, ešte nechcem unikať od témy, ale ja som sa pokúsil len raz v dobrom niečo odkázať. Zaslúžil som si facebookový status od generálneho prokurátora. Tak ja som si povedal, že... Nie ste sám. Ja už toto... Hej. Ja už do tohto nepôjdem, lebo ja si myslím, že... Verejnosť je dosť kritická, je schopná naozaj rozlišovať, že čo je úlohou štátnej inštitúcie, lebo generálny prokurátor to je štátna inštitúcia. Ja ako Ivan Korčok, keby som sa mal s vami rozprávať, raz sa s vami budem rozprávať, keď už nebudem v tejto funkcii, náhodou ma zavoláte. Ale moment, veď my sme tu viazaní nejakou zodpovednosťou za to, čo robíme a ja si myslím, že to má určité hranice. Takže ja už toto nebudem nejako komentovať. Pokúsil som sa o to raz. Toto vidí slovenská verejnosť. Ja si myslím, máte možno pocit, že generálny prokurátor zasahoval do kompetencie, keď sa vyjadroval takto k zahraničnej politike? Viete čo, ja to nevnímam, že do kompetencie. Ja som tomu proste nerozumel. Ja nie som utlocitný na to, aby aj generálny prokurátor v tomto prípade, veď pokojne ty cestuj do zahraničia. Ja s tým nevidím vôbec žiadny problém.
predseda najvyššieho súdu, s ktorým som komunikoval, takisto majú medzinárodné aktivity. Takisto šiel do Poľska úplne normálnou, kolegiálnou spoluprácou inštitúcií. Uh-huh. Sa bavíme o tom, že dobre, tak ty ideš do zahraničia, tak čo si o tom myslíš? Uh-huh. Ja, že z tohto niekto robí tému. A ja nie som ani cenzor. Ja upozorňujem každého. Nie som ten, ktorý hovorí tej alebo onej inštitúcii, toto môžeš a toto nemôžeš. Každý, ktorý sme a reprezentujeme demokratický štát, musíme mať základnú základnú zodpovednosť. A viete, čo musíme mať? Musíme mať kompas. Uh-huh. A ten je domotaný. Posledná politická otázka. Vy ste včera to všetko zaniklo v éteri, ale vy ste oznámili, že ideme nadväzovať hlbšie vzťahy so Saudskou Arábiou a že ideme otvárať veľvyslanectvo v Riáde. Ja si dovolím troška vyrývať. Včera bolo výročie vraždy Jána Kuciaka. Korunný princ Saudskej Arábie je podozrivý z vraždy. Novinára taktiež. V Turecku sa to stalo. O početných porušeniach ľudských práv Saudskej Arábie ani nehovorím. Prečo ideme nadväzovať hlbšiu spoluprácu so Saudskou Arábiou? Toto je úplne legitímna otázka. Vražda Khashoggiho, ktorú som ja zažil ešte ako vyslanec v Spojených štátoch, otriasla celým demokratickým svetom, ktorý má hlbokú, hlbokú spoluprácu so Saudskou Arábiou. A mnohé veci boli zmrazené. Napríklad aj predchádzajúca slovenská diplomácia zmrazila viaceré aktivity, ktoré boli plánované so Saudskou Arábiou. Vy ich teraz rozmrazujete. Prosím? Vy ich teraz rozmrazujete. Ja ich rozmrazujem. Na druhú stranu, ale stojím ja pred dilemou a ja nikoho nebudem obviňovať, keď mi to bude vyčítať. Ale stojím pred dilemou, že či sa mám naozaj postaviť do polohy toho, kto za toto to hrozné, čo sa stalo, sa nepohnem ďalej, pričom sa všetci ostatní, celá V4, je tam, dávno sú tam s ambasádami. Uh-huh. Mne záleží jednoducho na tom, aby som hľadal skoro každú skulinku a každý priestor, kde môžeme robiť nejakú ekonomickú spoluprácu. Je to nejaká legacy negatívna, je to batoh, je to jazva. Jednoznačne si ju... Nie je to hlavne trocha pokrytecké, keď kritizujeme Rusko za porušovanie ľudských práv Čínu a ale, pri Saudoch nám to zrazu ale, prestane vadiť. Ale viete, ja teraz... Ja to poviem tak, veď zahraničná politika je naozaj džungla. Uh-huh. Ona je džungla, ona nemá základný parameter. V zahraničnej politike je obhajoba národných záujmov. Každý hľadá mieru v tomto niečom. Ale ten, kto začne hľadať v zahraničnej politike elementárnu, 100% nepristrannú spravodlivosť, tak ten je odsúdený jednoducho na trvalú depresiu. Ja som sa rozhodol a plne som si vedomý toho, že tieto otázky prídu, preto sa pýtate veľmi správne, ale stojím za tým rozhodnutím byť tam, tak ako sú tam... No ale stojíte za tým rozhodnutím, pretože čo, lebo ostatní tiež nadväzujú spoluprácu? Nie ostatní, lebo tam vidím priestor pre Slovenskú republiku a nevidím a zároveň realisticky viem, že v tejto veci konkrétnej a aj ľudskoprávnej naša neprítomnosť niečo zmení zásadným spôsobom. Keď chcete, a viem, že za to môžem dostať naloženú aj kritiku, je to istý prejav v tomto segmente realpolitiky. OK. Tak z tejto témy prejdeme veľmi nešikovne k lifestyle. No tak pán minister, váš lifestyle je veľmi špecifický tým, že vy veľa cestujete ako šéf našej diplomacie. Ste ten typ, ktorý si vie aj užiť to miesto, kde sa nachádza? Máte nejaké vychytené podniky, či už vo Washingtone, alebo v Bruseli? Nie, neviem. Neviem, možno to už súvisí aj s vekom a to, že mám 30 rokov tohto cestovania za sebou a keď sa spýtate mojej manželky, tak ona vám povie, že proste ja necestujem úplne rád. Ja som napríklad ten, ktorý terorizuje v úvodzovkách mojich kolegov takým spôsobom, že robím cesty za veľa krajín za minimum dní, za 2,5 dňa. Že si taký, jak starý rokový muzikant, že už vás to otravuje. Že odohráš to, ideš preč, tak napríklad na Balkáne, kde už ja som videl, že som to prepálil, sme za 2 dní spravili 5 krajín a k tomu ešte Poľsko. Už som bol v Latinskej Amerike, kde som otestoval v pondelok a išli sme do Brazílie, Chile, Argentíny a vrátil som sa v piatok ráno. Po rokovaniach... Chápem, že ste v robote, ale nie je to škoda? Viete čo, nie je to škoda, lebo toto je lifestyle. Uh-huh. A ja som zase taký, že
Ja už, ak si to mám nejakým spôsobom užiť, tak, tak ja proste mám hlavu skoncentrovanú na to, čo robím a mňa, ja si neužijem, že sa vyzlečem z obleku, ja si pôjdem užívať to miesto, kde som a tie miesta sú zaujímavé, sú atraktívne. Ja vám poviem, že veď my častokrát sme dosť čudní ľudia, lebo napríklad v júli, v auguste sa niektoré veci konajú, povedzme, že aj v letoviskách. Už sa nepamätám, kde to bolo v Grécku a my sme sa presúvali do toho kongresového centra takto v oblekoch. 35 stupňov, hej? No nie, ale pomedzi ľudí, ktorí ležali na pláži. Čo si ja na tomto mám užívať? Moja žena vám povie, ja si užívam vtedy, keď sa z tohto vyzlečiem. Hej. A jednoducho idem na svoju pesť niekde. A to býva napríklad kde? Tak pozrite sa napríklad... Zase, ako to vyzerá, keď si Ivan Korčok užíva? No, tak to vyzerá tak, že... Tak to vyzerá, to sú aj krátke úseky. To vyzerá tak, že sa ráno cez víkend, teraz cez zimu, ktorú milujem, zbalím a idem buď na jednu noc, alebo idem na otočku, idem niekde šlapať, lebo teda šlapem na lyžiach. Pre mňa je ten deň očistou duševnou, ktorá je za celé mesiace. Alebo je to v lete, keď idem s priateľmi na loď. Tam proste som v tričku, v trenírkach, varím a neviem čo všetko a popíjame a tak ďalej. A to je... Máte loď? Je to môj... Nie, nemám niekde, že by som ju zobral. Tak to mám. Mám takú, jak sa to povie, pramicu mám, lebo bývam v Senci na jazerách. Aha, takže jasne. Mám takú pramicu, mám aj 5-metrový taký riadny čln, ten kajak. Jasne. Ja sa ešte pristavím pri tom cestovaní. Máte vy nejaký recept na jetlag? Niečo? Ježišmarja. Zle to znášam. Ja som človek, ktorý to znáša z celej tej našej komunity asi obzvlášť zle a ešte to mám aj pretočené. Keď letím do Spojených štátov na východné pobrežie, tak všetci moji kolegovia sú v pohode z tých minus 6 hodín, hej, ktoré sú tam. A oni bez problémov fungujú. Ja, aj, veď som bol aj v Spojených štátoch, ja to mám odsledované na sebe, biorytmus taký, že mne odbúranie jetlagu trvá jeden deň, jedna hodina. Čiže na východnom pobreží som niekde OK, že môžem fungovať po 5-6 hodinách. Ale ešte to mám prevrátené, ja lepšie fungujem naspäť. Jasné. Ako hudbu počúvate? Wow. Tak záleží od nálady. Tak napríklad, že keď je veľmi dobrá nálada, euforia, tak I'm funky man. Hej? Dobre, takže toto je taká naša senecká partia, to je Funky Town, je Senec. A potom, čo vám poviem, taký by som povedal, že nejaký mainstream, mainstream rockový, keď tak môžeme povedať. Ja neviem, mám povedať nejaký príklad teraz. No jasné, ideálne. Teraz snažím získať sekundy, aby som... Možno nejaký obľúbený album, ak niečo máte. Viete čo, napríklad, že... To neviem, či je úplný mainstream, ale mám veľmi rád Pink Floyd, čo sú, čo sú staršie veci. Samozrejme, potom z takéhoto mainstreamu zažil som tu prvýkrát naživo Lenny Kravica, ktorý ma veľmi oslovil. A potom aj zo slovenských vecí, všeličo, napríklad Bez ľadu a skladu, Kaščáka a proste všetky tieto veci, ktoré fičali v 90. rokoch. Mám rád Lucie. Mám rád Stinga, mám rád Gregory Portera. Možno niečo z hudby, Red Hot Chili Peppers. Možno niečo z hudby mladých. My sme portál pre mladých. Wow. Niečo ohľadom rapu alebo elektronickej hudby. Nie. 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 Vždy sa na to pýtam mojich synov. Jeden má 28, druhý má 23. A oni teda počúvajú hudbu a moja manželka mi hovorí, že prosím ťa, prečo nie si trpezlivé, veď sa zaujímajú o tú hudbu, čo oni počúvajú. A ja neviem, odo mňa sa to nejako... Ja sa tam neviem chytiť. Jasné, tak aspoň, že si to priznáte. Ale áno, áno, áno. Manželka, ty si konzervát, tak proste však zaujímavé sa o to, čo deti počúvajú. Jasné. No, máte obľúbený film? Mám, aj keď nie som nejaký filmový ten fanatik, ale... vidíte, hovorili sme o tých mojich synov. Viete čo? Pozerali sme spolu dávnejšie, už možno že rok, dva, Bohemian Rhapsody. Jednak mám, Queen mám rád, samozrejme. A mojich synov udivilo to, že som im povedal, že počúvajte, ja som ten koncert pamätný vo Wembley, ktorým končí celý film. Áno, Live Aid. Však ja som ho, áno, Live Aid. Však ja som ho videl live, ako nie tam, na štadióne, ale myslím, že to bolo v 87. Tak aj vtedy už za komunizmu, myslím, že to bolo live prenášané. Tak moji synovia, ktorí
si to nevedeli predstaviť. Hovorím. To sa dalo vidieť v socialistickom Československu? No ja neviem, sme to pozerali zrejme na nejakom rakúskom okruhu alebo niečo podobné. Ale tento film a čo ja viem, Green Book a proste, neviem, teraz rýchle zareagovať. To sú dva dobré príklady. Varíte, pán minister? Varím. Čo by ste navarili na návšteve? Záleží, že kto. Záleží, že kto. Ale napríklad teraz mám jeden veľmi dobrý recept. Asi tým moc, by som povedal, že slovenskú komunitu neohúrim, ale keď som bol v decembri vo Švédsku, ja tam mám rodinu, tak sme sa tam zastavili. Tak zastavil som sa tam a robili sme taký, že švédsky rybací guláš. A on je to jednoduchý guláš, ale idú do toho nejaké zaujímavé ingrediencie, čo je ako šafrán. Proste takéto veci, tak to má taký trošku iný odtieň. Si máte aj pokazať o čom s Richardom Sulíkom, hej? Mám dlh, lebo ma Rišo už dlhšie pozýva do jeho známeho toho, že on to streamuje, ak varí a potom rieši politiku, takže už by som tam mal ísť, ale veľmi rád jem a aj rád varím. Mám teraz menej času trochu, ale veľmi rád, veľmi rád. Dáme si záverečnú rubriku, buď alebo, ja vám dám dve možnosti, vy si vyberiete jednu. Pivo alebo víno? Víno. iPhone alebo Android? iPhone. Pizza alebo burger? Pizza. BMW alebo Mercedes? Mercedes. Čo vás baví viac? Práca veľvyslanca, ktorú ste robili predtým, alebo práca ministra? Neporovnateľné. Dva odlišné svety. A dnes ráno som povedal, že sú chvíle, keď ma to, čo robím, hrozne deprimuje. A sú chvíle, keď ma to, čo robím, veľmi baví. A tieto dni, dnes bohužiaľ tragicky, a to, čo sa dialo predtým, to sú chvíle, keď ma to baví. Ale úplne iný svet ako diplomácia. Tak dúfame, že bude čo najviac tých dní, v ktorých vás to bude baviť. Ďakujem za rozhovor ministrovi zahraničných vecí Ivanovi Korčokovi. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a možnosť sa s vami takto porozprávať.